Dámy a páni, vítajte pri dnešnom videu z hry Arena, Cyber Revolution, už neviem, to takže dneska si... Cyber Revolution, tak dobre som to povedal. Dneska si zahráme túto hru vlastne ešte len v bete, alebo Tadako. Hej, asi v bete. A... niečo asi, ale dneska Tadako strašne... No to je jedno. Tak skúsime, ja som to skúšal, ale nenašiel žiadnu hru, a keď aj našiel, tak bol taký bug, že som nechcel načítať a tak ďalej. Takže ďalej sa vrátime, keď sa to načíta, vlastne vyhľadávanie hráčov. Takže za chvíľu sa uvidíme. Stále nič. Stále nič. Fajn, ďakujem, môžem čakať ďalších 120 sekúnd. No, kým to aspoň nájde, tak si pozrieme, čo sa to všetko dá robiť, také misie. To sa mi otvorí na level 4. Status, level 3, aj keď som nič nerobil. Hodilo mi tu také divné meno, nemal som tam ani meno, mal som sluchatka, som volal cez Skype. Som vypol aj... rýchlo preskočil som si tutorial, hodilo mi tam takéto meno. Aserabinier. Jaj. Pretože som len čarabinier, a ono mi to... nevie to napísať č! Nevie to písať... Aha, potom som len, že šarabinier. Šedec. Už dobre. Keď to chcem dať preč? To sa nedá ísť preč. Už. Keď som na túto herku, tak to dám ako preč, lebo sa mi nedá teoreticky dať, že ready. Lock in. Okej, dobre, tak mi to... Dobre, to ešte netuším. Tuto efektovne si ľahko neviem vyznať. Vtedy, keď som to skúsil, tak sa toto nenačítať, čakal som to 3 minúty. Potom mi hodilo, že mám nahlásiť ako bug, nahlásil som to ako bug a nič sa ma to nestalo. To sa hrá akože futbal? Aha, takže ono to je takto. Jeden rank. Ty Dobre, tu. Nedobre. Mám to zapnúť. Ja som nepochopil ako styrná. No, aha, ja som tu utlimal. To je... dosť dobre.
Go! Potlačil to tam, nestračil to tam. Čavlatika. Ber to. Jo, teda hlavne ja som obranca, tam máme toho brankára a on bude útočiť, to bude fajn. Je to taký e-sports. Ja sa to nevyznám, oni sa tu svietia. Tam mám sekundy, ako to mám náhodou. Brankári zišiel pred nami. Som videl, že ako si vlastne strieľal. Brankári skýtajú ničí. On sa tu portol predo mňa. Jest, portol. Hodil mám horník a som ti to, čo som vyhral posledný. A jeden sa nám odpovedal. Ale čo nie? Aby vám bolo jasne, je to tam klíka. Ja som len to ale toto je sa, ja ti nič neviem. Prečo? Dobre. Toto hráme ako aj nevedia. Ja nevím. Keď sa mi stane. Toto je... No, ešte ospeší tento môj. To sa nič není vidno, ale to sa hodí. Modré je to strašné. Na motorke. To motorkarius. No! Prečo je veľmi mohol keď si na motorke vyvolať, vieš, pomáš potom zvietajú s mani. No, ideš. Pekne to miestne. 3-10, no. Comeback is real. It can be too. Ideme hrať ono toto. Slováci hokeji idú či hokeja nepokon máme na konci góly. A brankári sa tiež nemáme takého dobrého Slovácov, ale to je jedno. On sa poďte dobrániť si ho. Jestli jen tak dohrá, to má perfektne. Ja som mohol by to byť aspoň tak čím rozhodnúť, každý bol. Pije, alebo čo? Ja som... Dobre. Ja som hodil to na nik, tuto na strede. To napravo zomrel.
No, nehovor. To mám také XP. Môj domov. Čiže nebylo. Nože. Skúsme ešte raz. No, čo nájde? Počkáme si. Čakacia doba 120 sekúnd, teraz mi to nájde za 10, predtým mi to hľadalo 365. Dobre, že nie. Fredka, to mala byť Fredka. Máš Fredka radio. Skills. Som to. Ona, to je ona, joj, jak som ich zaženula. Je na vkuse perfektná. Klamem. Je vkuse. No, dobre. Takže čakáme. Ešte kým čakáme, tak by sme si mohli, čo som si všimol, túto, že aký útočný, defenzívny, tímový spoluhráč a obťažnosť, ja neviem čo, volenie alebo čo. Nože, uvidíme čo to bude. Sme ready. Tento tu jeden není, nevadí. Budeme 3 proti 2, či nie. Dajme tam bota. Budeme 3 proti 2, alebo nie. Ale vidíte, oni tu majú potvárané rôzne oblasti, tam Fredka má už aký oni túto MacGyvera. Nože, nie sa to načítam, sa nechcem čakať. Dámy a páni, tak to dopadne náš ešte ďalší zápas. Vidíte, if you are... Ak si to myslíte prečítať, dajte si stopko, prečítajte si to. Ešte môžem povedať, že ak sa vám to páči, tak dajte like a odber. A tiež by som mohol povedať, že ak by takto chcel, tak dajte do komentára. Mám aktuálnu hru na Ubisofte, Ubisoft Upplay, Ubisoft Upplay, tak si to, tam mi napíšte komentár, choďte mi to do komentára a ja by som to možno stočil, ja by som to stiahol, no za play, keďže to mám vlastne betu, no nie celú hru, keďže som mal celú hru, už by som to mal stiahnuť. Nože, tak dajte link do komentára, ak by ste to chceli alebo nie, ale ak nebude komentár, možno to stačím aj tak, ale ak bude taký komentár, tak by som to viacej percent stočil. Tak, toto je naše video, dúfam, že sa vám to páčilo. Hru si môžete zdarma stiahnuť na Steam, nemá dáko, stiahuje sa okolo giga, je teda free to play, no samozrejme, či ne, čo už tam bude také robiť. Mohli ste vidieť, čo sa ja som to až tak pochopil som to, ale hrať to samozrejme nebudem, pretože som svinia a mám Segov Offensive. A viem mať ten. Nuž, aj z toho by som mohol takedy ešte spraviť video, takže ak budete chcieť, tak ešte vlastne ho môžem spraviť, tiež mi to napíšte do komentára. Tak, sa majte, prajem vám šťastný deň a samozrejme dobré známky v škole. Čaute.